Len pre rómske publikum? Nie len pre rómske publikum. Mám aj takú kapelu vlastne, s ktorou sa vyslovene zameriavame na to, aby sa rómska hudba dostala k publiku, ktoré by možno normálne neprišlo na koncert rómskej hudby. Je to vlastne kapela s mojimi kamarátmi, ktorí nie sú Rómovia, ale tiež sú zapálení vlastne pre túto hudbu a hráme pre našich kamarátov. Lebo na žiadnej dobrej zábave nesmie chýbať rómska hudba, rómske pesničky, veď to je presne pravda. To, že... Ten tanec prosto pri rómskej hudbe. No už sa nám neliškaj, Vladuško. Dobre, ale jednoducho to nemôže to chýbať. A Julia Kozáková dnes, tak ako ste predpokladali, že robievame to v treťom kole, tak je život zmena. No. Urobíme to teraz, pretože nemá celú kapelu, ale ten cymbal, husle, to sú prosto špecifické nástroje, ktoré do tejto muziky patria. Takže prezliekame sa? Áno. Bude nám stačiť cymbal? Bude nám bohate stačiť cymbal. Výborne, tak sa na to tešíme už o chvíľočku. Julia Kozáková, náš prvý host aj v akcii. Ide na nemar, ona nemá. Ide na neame, kere, kode. Joj bosar na kaf baš varoro I calo dživec Ide me som ban A robo kalu Da na na tre la la Da la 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 te na la la na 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 Da la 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 na la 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 Da na da da te tra la na da la da da Hop Eda eda marikli Ai si lači ai si bari na cikni Promazame Čavenca, časte sove u pokale Promazame love na nele Čavenca, časte sove u pokale Pali kerav! Pali kerav!